23. marca sa zišli na hodnotiacej členskej schôdzi v Dome kultúry holickí seniori. Hlavným bodom programu bolo zhodnotenie činnosti Mestskej organizácie jednoty dôchodcov za posledné 3 roky. Po úvodných veršoch v podaní Ferdinanda Rišku spestrili ďalšiu časť programu ženy zo speváckého súboru Luna i členovia mužského speváckého zboru Echo. Holícki seniori majú za sebou obdobie plné najrôznejších aktivít. Okrem iného to uviedla v správe o činnosti predsednička mestskej organizácie Viera Mikulášiková. Do pestrej palety ich aktivít patria rôzne prednášky, besedy, zájazdy, stretávania pri spoločenských hrách, výstavách či oslavách. Čo sa najviac našim členom páči, to sú myslím tie rekreačné a rekondičné pobyty. A potom aj povedala by som všetky akcie, ktoré sú v klube, pretože návštevnosť je vždy dobrá, ľudia sa vedia zabaviť, tak si myslím, je tých akcií veľa. V tomto roku máme 835 členov. Mali sme minulý rok viac, no ale veľká úmrtnosť bola v minulom roku. Ale myslím si, že ľudia radi chodia na tie naše akcie, pretože vždy sa zabavia, vždy sú spolu, vždy sa porozprávajú. A tie akcie obľúbené sú najmä akcie, ktoré sa robia v záhrade klubu seniorov. Športové hry, posedenia rôzne, juniáles a tak ďalej. Takže tie sú tiež obľúbené, tam máme tiež dobrú návštevnosť. Viera Mikulášiková vyjadrila poďakovanie všetkým, ktorí k činnosti organizácie prispeli svojou aktivitou a ďalším za reprezentáciu organizácie i mesta na rôznych kultúrnych či športových podujatiach. Hoci je činnosť jednoty dôchodcov v Holíči pomerne pestrá, snahou je predsedníctva je plán činnosti ďalej obohatiť a doplniť o zaujímavé podujatia. Cieľom je tiež zvýšiť členskú základňu a rozšíriť 835 členný kolektív aj o tzv. Mladodôchodcov. Ja si myslím, že aj tí, ktorí chodia, dajme tomu len na výročnú členskú schôdzu, aby sa dozvedeli, čo sa bude diať a tak ďalej. Radi by sme ich privítali aj v našom klube, pretože tu sa síce dozvedia, čo sa bude počas roka robiť, lebo plán práce prečítame. Ale vždy je dobré dojsť medzi nás, nebáť sa, nehambiť sa, proste dojsť a dobre sa cítiť. Na hodnotiacej schôdzi sa už tradične zúčastnil ako host predseda okresnej organizácie JDS Jozef Morbacher. Medzi seniorov zavítali tiež poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová a primátor Zdenko Čambal. V príhovoroch ocenili najmä doterajšiu činnosť Holíckej jednoty dôchodcov, ktorá svojimi celoročnými aktivitami ponúka seniorom možnosť mysluplného využitia všedných i sviatočných dní. Podporu činnosti holíckych dôchodcov primátor vyjadril nielen verejným prísľubom, ale tiež tradičným finančným darom. Veľkú podporu máme v mestskom úrode v osobe pána primátora, ktorý nám vždy vychádza ústrety a vždy nám niečím prispieje, lebo tieto akcie, napríklad táto výročná členská schôdza, to je okolo 400-500 eur. A z nášho rozpočtu, ktorý, keď máme členských príspevkov tých 800 eur, tak nám veľa nezostane, takže sme vďační za každú korunu a veľmi sa tešíme, keď nás mestský úrad podporuje. Prichádzajú na naše akcie, aj tým upevňujú našu súdržnosť, takže sme radi ozaj, keď je takáto spolupráca na vysokej úrovni. Sme na ňu vďační a ďakujeme veľmi pekne. V ďalšej časti podujatia si prítomní vypočuli správu revíznej komisie, ktorú prečítala jej predsedníčka Ružena Stibúrková. Ako v správe o hospodárení uviedla Mária Hrušecká, celkové príjmy mestskej organizácie JDS v roku 2014 boli vo výške 3249 eur. Zhruba polovicu tvorili členské príspevky. Sumou 300 eur prispelo na činnosť formou dotácií mesto Holíč. Pred záverečnou diskusiou primátor oboznámil s investičnými akciami, ktoré sa v rámci mesta v uplynulom období zrealizovali. Za najvýznamnejšiu tohtoročnú investíciu označil rekonštrukciu tabačiarne na Kongresové centrum, ako aj rekonštrukciu poškodenej časti múru jedného zo zámockých bastiónov. Obidve akcie by sa mali začať realizovať už v najbližších dňoch. V rámci programu bol tiež zvolený výbor i členovia revíznej komisie. V nadchádzajúcom období budú pracovať v doterajšom nezmenenom zložení.